Pekný večer pri sledovaní športu. Naši hokejisti majú po 2 zápasoch na svetovom šampionáte na konte bodov stále 0. Dnes prehrali s obhajcami titulu domácim Fínskom tesne 0-1. Majstri sveta nastúpili na stretnutie v retrodresoch, pripomínajúcich striebro z olympiády 1988 v Calgary a hneď mohli inkasovať. Branko Radivojevič však minul pred prázdnou bránkou. Hneď z protiútoku zauradoval za našou bránkou Mikael Granlund a medzi kruhmi stojaci Jane Pesonen zadovkou prekonal debutanta Jána Laca. V druhej tretine sme boli strelecky aktívnejší ako domáci, no Petri Vehanen bol neprekonateľný. Miroslav Šatan netrafil puk v jasnej pozícii, keď už fínsky brankár bol na kolenách. V polovici zápasu z Denokára parádne poslal do úniku Libora Hudáčka, no ani to nestačilo na náš prvý gól v zápase. V tretej časti sme hrali niekoľkokrát v oslabení a Fíni nás udržali na dištanc. Laco výborne pokryl aj šancu Jokinena. Na 2 víťazstvá Fínom zatiaľ na šampionáte stačili 2 góly. Ešte pred oficiálnou tlačovou konferenciou bol tréner Vujtek hosťom nášho štúdia, s ktorým sme zhodnotili výkon našich hokejistov v druhom zápase. Tak my jsme viděli ten předevčerejší zápas a myslím si, že oni hrajou velice dobře bruslařsky, že jsou velice rychlí, že se velice tlačí na bránu a to jsme chtěli eliminovat a myslím si, že se nám to povedlo, že jsme přikryli mantinely útočníkama a obránci museli vyhrát spoustu soubojů nebo vybojovat spoustu soubojů v naší třetině. Myslím si, že se jim to dařilo a že to hrali velice dobře. No. Dostali jsme jediný gól a myslím si, že z takové nevinné akce, ale samozřejmě byly tam příležitosti jak na finské straně, tak na naší. Ale znova říkám, jsem hrdý na to, co dneska chlapci předvedli. Máme stále 0 bodov, takže to je smutné, to nás mrzí, pretože dnes sme na nejaký ten bod určite mali. Tak samozrejme, chceli sme nejaký bod určite, takže to mrzí, no ako s tým jedným gólom sme prehrali a je to škoda, lebo sme odohrali vynikajúci zápas dneska. Chýbal tomu ten gól a škoda tých vylúčení. Čo sme my spravili, fauly boli. Nikto nehovorí, že nie, ale treba sa reálne pozerať na obidve strany a myslím si, že rozhodca určite 3-4 krát prehliadol fínske fauly. Čo bude najdôležitejšie, regenerácia a mentálne zabudnúť vlastne na tieto 2 tesné prehry a pripraviť sa na ten duel proti Spojeným štátom americkým. Tak ako hovoríte, to je zabudnúť 5 minút, možno si prebrať v hlave, čo sme mohli spraviť lepšie, každý individuálne a zajtra je nový deň a pokiaľ by sme mysleli na to príliš dlho, tak by sme si neodpočinuli a nemal by to žiadny význam, takže myslieť na to ešte chvíľu a potom na to zabudnúť už.